pre vás všetkých. Ďakujem Petre za preklad, za tlmočenie a začnem. Nadpis poznáte. V prezentácii vidíte aj anglický text, bude vyznačený takouto modrou značkou alebo modrým pásikom, tam, kde sa mi to podarilo vložiť. Ostatné bude na preklade, na tlmočení. Moja úloha je ukázať vám dva pohľady na rovnaký jeden svet. Ten svet je zobrazený obrázkom tohto mesta. A máme sa naň pozrieť z pohľadu štátneho kurikula a z pohľadu Montessori. To, čo nám bude pomáhať, je citát od Márie Montessori, mám ho tu aj v angličtine, ktorý nás bude navádzať na to, aby sme si uvedomili, že máme pred sebou dieťa, ktoré má 6 rokov, vstupuje do školy a práve teraz začína byť senzitívne na predstavivosť. A vstupujeme do štátneho alebo kurikula, do kurikula klasického školstva a vstupujeme do Montessori prostredia. A budeme chcieť pracovať s tou citlivosťou na predstavivosť. A čo tomuto dieťaťu, 6-ročnému, ukážeme, aký svet mu ukážeme, to si povieme teraz z pohľadu Montessori a z pohľadu štátneho kurikula. Budeme mu chcieť ukazovať reálny svet, pretože v duchu tohto citátu, keď sa dieťa dostane do kontaktu s realitou, so skutočnosťou, s ozajstným svetom, tak jeho predstavivosť si začne vyžadovať presnosť. Ukážem vám to na konkrétnych príkladoch. Skúste si predstaviť, že táto krajina, toto mesto, je jedna oblasť vo vzdelávacích štandardoch a skúsim vybrať jednu hlavnú vzdelávaciu oblasť. Ja som rátala možno viac s ľuďmi, ktorí poznajú vzdelávaciu oblasť, ktorá sa u nás na Slovensku považuje za najdôležitejšiu, akože hlavná oblasť vzdelávacia, a to je práve jazyk. Tak si skúste predstaviť, že toto je oblasť jazyka, oblasť Montessori jazyka alebo oblasť štátneho kurikula jazyka a budeme sa skúšať pozerať na ten jazyk z obidvoch pohľadov súčasne. Toto je pohľad štátneho vzdelávacieho programu. Takto nejako to vyzerá. Slovenský nový reformný štátny vzdelávací program je rozdelený do 3 stĺpcov alebo do 3 cyklov na 3 časti, ktoré sú veľmi podrobné. Toto je len zlomok. Tieto časti si potrebujeme naštudovať my, učitelia. To je náš svet. Potrebujeme poznať všetky oblasti vzdelávania, pretože ak chceme, aby ich poznali deti, tak ich potrebujeme poznať najskôr my. Takže toto je náš svet, štátne kurikulum, určené pre nás. Keď si ale pozrieme štátne kurikulum, tak okrem výkonových štandardov, obsahových štandardov, tak tam nájdeme aj ciele vzdelávania. A ja ich nechám sem nasypať do našej prezentácie. A keď sa pozrieme na oblasť jazyka, tak si môžete všimnúť, že v prvom cykle je hlavným cieľom vzdelávania vytvoriť základy čitateľskej, písateľskej gramotnosti, ale zároveň vytvárať čitateľské a písateľské návyky a formovať dieťa ako čitateľa aj písateľa. A v druhom cykle by sa tam malo niečo viac nabaliť. Necháme to zasa nasypať. V druhom cykle by sa tam malo niečo rozšíriť. Takto je, možno sú aj vaše štandardy takto postavené. Na Slovensku je to veľmi pokrokové, reformné. Druhý cyklus nabaľuje o niečo viac než predchádzajúci a rozvíja to. To znamená, že v tomto druhom cykle, napríklad v oblasti jazyka, už bude dôležité, aby deti začali používať jazyk aj na štúdium ostatných predmetov, alebo aj na rozlišovanie obsahu z hľadiska faktu alebo domnienky, alebo aj už v druhom cykle, čo znamená na Slovensku 4. a 5. ročník, aj vyjadrovanie vlastného názoru.
vyjadrovanie nejakých argumentov, o ktorých oprú svoj názor. A keď sa pozrieme na tretí cyklus, čo je na Slovensku 6., 7., 8., 9. rok vzdelávania, nasypeme si sem slovenské kurikulum, tak tí, ktorí si ho čítate, či po slovensky, či po anglicky, a tí, ktorí ste z Montessori prostredia, tak možno práve ciele vzdelávania v oblasti jazyka pre tretí cyklus, predstavte si 6., 7., 8. a 9., vám budú pripadať najviac Montessori. Pretože v tomto treťom cykle už kladieme naozaj dôraz aj na využívanie mimo učebnicových textov. To znamená jednoducho, aby jazyk používali vo svojom živote, aby si vedeli čítať akékoľvek texty, alebo aby vedeli vyhľadávať pre seba informácie z rôznych textov, aby vedeli triediť informácie z rôznych textov, aby vedeli zhodnotiť kriticky tieto informácie a informačné zdroje, aby vedeli argumentovať, riešiť problémy pomocou svojich jazykových schopností, teda komunikovať. A teraz možno, ak tu mám nejakých učiteľov, ktorí pracujú s deťmi vo veku do 6 rokov, tak budete prekvapení, že máme v štátnom kurikule až pre 12 až 15-ročné deti ako súčasť výchovy a vzdelávania v oblasti jazyka rozvíjanie emočnej sebaregulácie alebo efektívnu spoluprácu a komunikáciu v kolektíve. Čo vám možno bude pripadať, že veď toto robíme my v škôlke v Montessori prostredí. A naozaj je to zaujímavý pohľad na štátne kurikulum. Môžete si všimnúť, že to, čo sa delí do cyklov, ktoré na seba nabaľujú, máme v Montessori prostredí prítomné oveľa skôr. A toto bude princíp, ktorý si ešte ukážeme bližšie. Takto teda vidí ciele vzdelávania štátny kurikulum. Rovnaké ciele máme aj my v Montessori prostredí. Poďme sa ale pozrieť ďalej. Poďme si porovnať cykly štátneho kurikula a Montessori prístup pri budovaní vedomostí, zručností, kompetencií u detí v oblasti napríklad jazyka. Pozrime sa, ako na toto budovanie nahliada štátny vzdelávací program. Postupuje sa teda v 3 cykloch, ktorých obsah sa postupne rozširuje. Mohli by sme si teraz konečne kúsok anglického prekladu. Mohli by sme si uvedomiť, že celé vzdelanie, povedzme celá oblasť jazyka, by mohla začínať detailami, pokračovať nejakými kľúčmi, nejakými súvislostiami až po celok. Takto nejako je postavené klasické kurikulum. Deti sa stretávajú na začiatku s detailami, získajú nejaké kľúčové vedomosti, vyabstrahujú, potom vymedzíme súvislosti a dúfame, že na konci základnej školy získajú prehľad o celku. Čo to znamená? Že deti nabaľujú svoje vedomosti od jednoduchších k zložitejším a neustále opakujú predchádzajúce vedomosti. Čo to ale znamená pre žiakov, ktorí majú každý deň úlohu v škole? Znamená to, že ich úlohou je učiť sa vždy niečo ťažšie, niečo nové, niečo ťažšie. Pardon. To sa mi opakuje. Vždy niečo náročnejšie. V Montessori postupujeme od vymedzenia veľkého celku postupne do hĺbky k detailom, čiže tiež sa zaoberáme detailami, kľúčmi, súvislostiami aj celkom, ale postupujeme v opačnom poradí. Deťom predstavíme celok, vymedzíme kľúče, ukazujeme im súvislosti a necháme ich študovať detaily. Takže vedomosti sa opakovane prehlbujú k detailom. To, čo sa opakuje neustále dokola každý jeden rok počas ich základného vzdelania, sú tie dôležité kľúče a súvislosti. A to, čo majú deti každý deň za úlohu robiť, je skúmať vždy niečo nové a zaujímavé. To je rozdielny pohľad
alebo rozdielny uhol pohľadu. Chcem vám predstaviť metaforu, v ktorej oblasť jazyka, ale mohla by to byť akákoľvek iná oblasť vzdelávania, ale predstavme si napríklad oblasť jazyka vo vzdelávaní, vám ukážem ako mesto, to už na začiatku som vám povedala. Ak chceme malým deťom predstaviť veľké mesto, možno začneme najskôr tehlami, ktoré potom neskôr postavíme spolu z nich dom. Predstavte si, že aj v jazyku Mária Montessori si všimla, že existuje fáza vývinu, kedy deti nadchýnajú tehly, napriek tomu, že chcú stavať mesto. Je to vek okolo 4 rokov, kedy naozaj v jazyku tehlami sú zvuky a približne v tom veku v škôlke naozaj deti sú nadšené tými tehlami, identifikovať jednotlivé zvuky v jazyku. Lenže toto už je preč. V škole, kedy dostávame približne 6-ročné dieťa, je táto senzitivita už preč. Takže si predstavme v bežnom prístupe k prvákovi, že by sme mu ukázali z celého toho mesta jednu tehlu. A zdržali ho tam týždeň alebo 2, kým mu ukážeme ďalšiu tehlu z celého mesta a potom mu ukážeme opäť tehlu a potom tehlu a potom tehlu a potom tehlu a zasa nejakú tehlu. A ako dlho by trvalo, kým toho prváka znechutíme spoznávať našu oblasť jazyka a budeme musieť od tejto chvíle pracovať proti jeho chceniu. Bude brzdiť to učenie namiesto, aby sa tešil a spolupracoval. Na toto máme v Montessori pre prvákov iný prístup k učeniu. Mária Montessori si všimla, že v oblasti jazyka je predsa len u detí senzitivita aj v 6 rokoch. A keby som vám mala predstaviť mesto, tak by to bola senzitivita na dom. Nie na tehly, ale na domy. A v oblasti jazyka je to senzitivita na slovo. Tento dom nám teda symbolizuje slovo v jazyku. Vidíte, že je to už zaujímavejšie, že dieťa tam vidí nejaké časti toho domu, poschodia, vie si tam niečo začať všímať. Ak mu však napriek tomu dáme len tehly, zvuky, z ktorých má zložiť nejaké slovo, tí, ktorí nehovoríte po slovensky, tak môžete vedieť, že tieto slová sú veľmi náročné na pochopenie. Je to len zhluk hlások. A tak nejako sa cíti prvák, keď je zvedavý na ten dom a my mu znova len začneme hádzať tehlu za tehlou. Toto sa nazýva mechanické čítanie. Ak sa to deti nenaučili do 6 rokov, tak potrebujeme to naučiť veľmi rýchlo deti, aby prešli na niečo zaujímavejšie. Mária Montessori navrhla pre tieto deti niečo ako Lego alebo skladačku. Zistila, že sú senzitívne na gramatiku. A tak ponúkla deťom skladať zo slov nové slova, z dielikov. Základ slova a nejaká prípona, nejaký prefix. Ten istý základ, iná prípona, iný prefix. Znova ten istý základ a iné slovo. A teraz príde nové slovo a môžete si predstaviť toho prváka, aký je zvedavý na to, aby zobral tie dieliky a poskladal z nich nové a nové slova. Už teraz sa cíti ako tvorca. Teraz je to, čo potrebujeme, aby chcel čítať, aby chcel tvoriť, aby ten jazyk začínal byť pre neho zaujímavý a začínal byť jeho. Toto Mária Montessori nazvala gramatické čítanie. Existuje v Montessori svete aj definičné čítanie. Aj o tom si ešte budeme hovoriť. V takom prípade by sme napríklad kartičku dom priložili k obrázku domu. Kartičku chlap by sme priložili k obrázku muža alebo k nejakým reálnym predmetom alebo ľuďom. Existuje ešte jeden typ zaujímavého čítania a to je interpretačné čítanie. To znamená, že by sme si napríklad zahrali, aké je to byť dom, zahrali by sme si, aké je to byť domček, domisko, to sa do angličtiny asi ťažko prekladá, a domčisko, čo sú to vlastne za slová a ako by sme si ich zahrali. To je kopa zábavy a pritom čítame dokola tie isté slová. To znamená, že aby sme to mesto, ten jazyk sprístupnili deťom, potrebovali sme prejsť na
slovo, aspoň na dom. Zatiaľ sme neboli v celom meste, zatiaľ sme len pri dome. Takto nejako to naozaj v oblasti jazyka postupuje. A keď prejdem na ďalšiu snímku, tak toto je ideálny pohľad, kedy sa naozaj do jazyka zamilujete. Cítite tú nostalgiu alebo takú tú pohodu, že toto chcem spoznať? Toto je pohľad na jazyk z hora, z nadhľadu, na to naše mesto, ktoré symbolicky znázorňuje vzdelávaciu oblasť jazyka. Ako to urobiť, aby dieťa bolo takéto zvedavé na celý jazyk? Ako mu ho priblížiť tak, aby to chcelo poznať, aby chcelo spoznať viac? Dajme deťom do rúk skutočné texty, hneď keď sú prváci. Hovorme im, kto ten text napísal, alebo prečo ho napísal. Nechajme ich hľadať vlastné texty okolo seba. Zoznamujme ich s autormi textov, prinesme im spisovateľov alebo novinárov, s ktorými sa môžu rozprávať. Nechajme deti počúvať skutočnú reč, ozajstný jazyk, ktorý práve teraz ide z mojich úst, ktorý mi rozpráva ich rodič. Možno niekedy budeme počuť nárečie a nechajme deti počúvať, že skrátka prinesme im reálny svet, nechajme ich počúvať jazyk okolo seba. Skutočné zvuky, ktoré existujú v ich jazyku. Skutočné slová, ktoré počujú okolo seba. Nech vnímajú, že jazyk je živá, skutočná vec. Dokonca, že náš jazyk patrí do nejakej jazykovej rodiny. Nechajme ich skúmať jazyk tak, aby mali pocit, že je to náš jazyk, ktorý používame a ktorý je môj. Nechajme ich skúmať právopis a gramatiku a kodifikovanú podobu nášho jazyka tak, aby si uvedomovali, že to je dohoda nás ľudí, že to je naša dohoda. To znamená, Montessori prístup znamená, rozprávajme deťom príbehy o ich jazyku. Tak, aby sa jazyk, ktorý majú študovať, spojil s nimi, s ich dušou, aby ho považovali za svoj vlastný. To je Montessori prístup. Teda výzva pre nás je, ak sme my dospelí, ktorí chcú naučiť deti nejakú oblasť, ja hovorím jazyk iba ako príklad. Mohla by to byť akákoľvek iná oblasť. Pomôžme im, aby si to osvojili, aby to bolo ich, aby im to patrilo. V prípade jazyka chceme deťom pomôcť, aby tú kodifikovanú podobu jazyka, ktorú sa majú naučiť, naštudovať, a všetky tie zoznamy štátneho kurikula, čo majú ovládať, aby to bolo niečo, čo postupne sami vynájdu. Tak ako kedysi dávno náš jazyk neexistoval, tak v ich svete, keď majú 6 rokov, kodifikovaná podoba jazyka neexistuje. Pomôžme im ju vynájsť. Pomôžme im ju objaviť na vlastnej koži. Ako to urobíme, mám pre vás pár tipov. Hovorím o jazyku, ale toto celé by sa dalo preklopiť na akúkoľvek inú oblasť. Vybrala som schválne hlavný predmet, niečo dôležité, ale platí to pre všetky oblasti. Je tu taký tip aj pre učiteľov v bežných školách mimo Montessori prostredia. Dajte deťom aspoň 2 roky vopred nadhľad nad učivom, ktoré potrebuje o 2 roky ovládať. Pretože ak im dáte čas, tak sa musí zmení na môže. Namiesto musíš sa to naučiť teraz, lebo teraz to od teba chceme, je už si to môžeš študovať. Už to môžeš skúmať. Dajte deťom čas, aby sa mohli cítiť ako lingvisti, ktorí objavujú, študujú svoj vlastný jazyk. Tento môj, ktorým rozprávam, vlastný jazyk skúmam ako vedec, ako lingvista v prípade oblasti jazyka. Druhý tip alebo pohľad, ako pomôcť deťom nájsť vzťah k ich vlastnému jazyku a chcieť ho preskúmať do detailov a chcieť porozumieť každému jednému detailu, je znova založený na tom, že nechceme sa zamerať na vystaviavanie, pokrytie učiva, neviem, aký je anglický výraz na to, ale že chceme pokryť vzdelávací obsah. Nemajte strach z toho, že by ste nepokryli vzdelávací obsah. Toto nechceme. My chceme naopak ísť od celku, pohľad na celé mesto
Potom ukázať dôležité momenty a súvislosti a nechať deti prejsť k detailom. Tomuto hovorím zamerať sa na pochopenie, nie na pokrytie učiva. Pokryjeme ho na začiatku a potom majú deti od prvej triedy, od prvého dňa v škole 9 rokov v prípade Slovenska na to, aby sa v tom celom meste, ktoré sme im ukázali, mohli s radosťou pohybovať. Ukážeme im, kde sú aké hlavné budovy, kadiaľ vedú aké ulice a nech si ho preskúmajú. Toto je tá finta, ako na obsah štátneho kurikula. Vyberme pre deti len kľúčové, relevantné prvky. Nezačnite im hovoriť o tehlách. Nehovorte o každom jednom dome v meste. Povedzte o relevantných budovách v tom meste a ukážte relevantné cesty. Potom sa budú každý jeden rok svojho vzdelávania stretávať od vás s prezentáciou kľúčových prvkov, teda s prezentovaním toho najdôležitejšieho. A budú sa s tým stretať opakovane celé roky. Detaily si tam budú doplňať sami. Keď uchopíme dušu, keď podporíme dušu, podporíme radosť, tak deti si budú tak behať po tom mestečku s radosťou, budú tam behať celé nadšené a budú vám nosiť texty, že pozri, aký text som našiel. Idem tam hľadať nejaké súvetia alebo vety, rozvité, jednoduché, rôzne zaujímavé slová. Detaily prídu prirodzene s časom. S časom, ktorý im darujeme tým, že sa neponáhlame rýchlo tehlu za tehlou pokryť obsah vzdelávania, ale im ho dáme celý k nohám, keď majú 6 rokov. Pomôžme teda deťom vynájsť vlastný jazyk. To prvé, čo môžeme im priniesť do ich života, je vynález písma. To robíme hneď v prvý deň, keď sa začneme v škole prvý rok zaoberať jazykom. Možno poznáte príbeh o našich písmenách, a viete, že deťom ukážeme od toho pračloveka, kde sú vlastne teraz oni. Toto je ich fáza. Kreslia obrázky. Ešte možno nepoznajú písmená. A my im ukážeme tú cestičku, ktorou môžu šlapať. A toto si teraz môžete samozrejme tie veľké príbehy prirovnať k akémukoľvek inému učivu, pretože jednoducho im ukážeme tú cestu, ktorá je pred nimi. Odtiaľto sa ideš dostať sem. Na začiatku, v tomto prípade prvákovi, na začiatku školského roka. Prinášame písmo ako vynález, ako niečo úžasné, čo im dávame k nohám ako cennosť, ako poklad. Čiže čo je iné v porovnaní s štátnym kurikulom, je postoj. To, čo môžu oni písať od tejto chvíle, ak len rýchlo všetky tie písmená a hlásky si osvoja a zoberú rýchlo do rúk, hneď všetky, tak môžu písať tajné odkazy, tajné správy. Takže prvé, čo robíme, je, že im dáme všetko a nadchneme ich dušu. V tej chvíli, keď dostali do rúk možnosť písať svoje tajné správy zakodované do tých tajných znakov, tak im hneď dajme do rúk všetky zaujímavé možnosti, akým spôsobom písať môžu. Čiže sklené pero, vosk a ostrý predmet, pero a atrament, alebo bambusové pera, najkrajšie fixy, aké najzaujímavejšie nájdete, ale aj rôzne papiere, rôzne možno aj pergamen, alebo rôzne tabuľky, čierne papiere a bielu fixu. Všetko to zaujímavé, čo im pomôže chcieť tie svoje tajné správy písať. Potom im potrebujeme dostať tie slová do rúk, tie domy, aby chceli skúmať slová. Potrebujeme ďalší príbeh o mnohorakosti slov. Ten hovorí o tom, ako asi ľudia vynašli slová. Vedeli ste, že niekedy slova ani neexistovali? Možno sa vám to zdá, že začíname úplne niečo jednoduché, ale ja vám chcem práve ukázať, že ako sa od týchto jednoduchých príbehov, že povieme deťom, že ľudia kedysi vynašli slová, ktoré my v reči používame. Ako sa od nich dostaneme ku skúmaniu celého obsahu štátneho vzdelávacieho programu. Jednoducho si vyberieme prvý symbol pre podstatné mená, pre názvy a začneme s deťmi uvažovať. Ako asi niekto vymyslel slovo tiger? Bol prvý šabľozubý tiger? Kto vymyslel slovo tiger? Možno, že na začiatku sa šabľozubý tiger nazýval
Možno, že wow. A ako by ste to urobili, keby ste už poznali slovo wow a chceli by ste povedať, že je to maličký mláďatko šabľozubého tigra. Použili by ste tú príponu, ktorá nám z domu robila domček, čiže v angličtine si s tým Peti poraď. A ja chcem povedať, použili by ste wow-ček, teda príponu, ktorú už poznáte, takto nechávame deti žasnúť nad slovami. A tak ich učíme na začiatku napríklad odvodzovanie podstatných mien od nejakého základového slova. Ale učíme ich aj iné slovné druhy a toto všetko môžu objavovať sami v reči okolo seba, počúvajú zdrobneniny, počúvajú, ako sa tvoria podobné slova, ako napríklad kvetinárka, kvetinárstvo. Hlavne, aby mali oči, uši otvorené a jazyk vnímali okolo seba. A teraz sa pozrite, kam sa ďalej môžeme dostať. Keďže majú vo svojom svete slova, pre ktoré sme ich nadchli, tak môžeme mať na polici celú kopu krabičiek so slovami. A v tých môžu byť skryté homonymá. Chceli by ste preskúmať tú krabičku? Aké tam budú slova, ktoré sú homonymá? To znamená, že to budú slova, ktoré vyzerajú rovnako, ale znamenajú niečo iné. Alebo antonymá. Niečo to je ako anti, ako niečo proti sebe. Čo to asi bude antonymá? A čo budú synonymá? A chceli by ste preskúmať substantíva, alebo verbá, alebo adverbia. No a tí, kto ste zo Slovenska alebo z Čiech, tak budete vedieť, čo znamenajú kartičky bývať a mykať sa. My môžeme dať malým prvákom, ktorí na Slovensku sa ešte len učia čítať, ale ako tretiaci by mali poznať naspamäť asi 100 slov, ktoré sú pre slovenčinu dôležité, pretože tam píšeme Y. A je to veľká vec v slovenskom jazyku. My tie vybrané slova, ako ich nazývame, môžeme dať do rúk prvákom, keď sa učia čítať. Prečo nie? A môžu napríklad odvodzovať príponami, alebo predponami, alebo skladaním slov nové slová z tých vybraných slov. Takéto slová sú napríklad v krabičke, kde máme Y za B, alebo Y za P. Chceli by ste ich všetky preskúmať? Keby ste mohli a nemuseli? To je naša cesta štátnym kurikulom. Vzbudiť záujem, aby deti chceli a dať im možnosť, aby mohli. My sme pre slovenský jazyk v našom vzdelávacom centre Monte Plus vytvorili aj príbeh, ktorý v pôvodnom Montessori koncepte neexistuje, pretože sme ho jednoducho potrebovali. A je to príbeh o tom, že naše slová v našom slovenskom, našom jazyku, viete, čo dokážu robiť? Tancovať. Naše slová sú totiž ohybné, naše slová sa ohýbajú. Týmto spôsobom prinášame deťom predstavu o tom, že sa slová ohýbajú do rôznych tvarov a samozrejme, že použijeme potom klasický Montessori materiál, čo je strom slovných druhov, kde deti skúmajú ohybné a neohybné slovné druhy a v slovenčine je toto veľká téma, pretože náš jazyk je flektívny, takže potrebovali sme zaujať príbehom, aby deti chceli veľa skúmať, aby počúvali tie slová a predstavovali si, ako nám v tej reči tie slová tancujú. A keď ich budú triediť do rôznych slovných druhov, stále hovorím o prvom roku základnej školy, čiže učia sa čítať a už počúvajú, ako sa tie slová ohýbajú, pretože vo flektívnom jazyku to je veľká téma, tak vlastne môžu používať klasický Montessori materiál, ale duša je obohatená o predstavu, že pátrajú po tých formách tanečných, ktorými tie slova v našom jazyku tancujú. A tak sa stane, že náš malý prvák dostáva do rúk takéto vrecúška, v ktorých je množstvo slov, ktoré tancujú a ktoré on môže si predstavovať, môže si ich aj zahrať ako divadlo, môže skúmať tie rôzne tvary, napríklad akými koncovkami sa tvorí množné číslo, kedy je tam mäkké a kedy tvrdé i. A tu už začíname ísť do obsahu štátneho vzdelávacieho programu, ktorý je veľmi obsiahly, veľmi zložitý.
ale keď ho dáme k nohám týmto spôsobom malému dieťaťu, s nadšením hľadá tancujúce slova, tak aj ten náš konkrétne slovenský problém, že v ktorom slove použijeme Y a v ktorom obyčajné I, je jednoducho pátračka. Sú to pátrači, ktorí skúmajú slova, alebo môžu. Sú na ne zvedaví a chcú to pochopiť. Pretože môžu, pretože majú čas, inšpiráciu a je to ich vlastný jazyk. Toto je náš prístup ku klasickému kurikulu. To, čo ešte nutne potrebujeme dať deťom do rúk, je vynález textov. To už sme takmer na konci, ale v skutočnosti sme na začiatku, pretože takisto prvákom hneď na začiatku dáme do rúk texty. A teraz vám vyklikám, ako to vyzerá v Montessori svete. Strom literatúry, príbeh o vynáleze textov, príbeh o tom, že okolo nás môžu nachádzať, a to je ten tretí cyklus, všetky texty, ktoré okolo seba vedia nájsť, môžu nachádzať a nosiť do triedy a spolu so svojou učiteľkou a s ostatnými vedcami a lingvistami, teda spolužiakmi, skúmať tie texty. Majú rôzne mená, rôzne názvy ako novela alebo zákon a podobne. A majú rôzne znaky, rôzne formy, rôzne sú typy textov. A toto predsa môže študovať už malé dieťa. A teraz sa pozrime na to, že ako ten príbeh deťom porozprávame. Povieme im, že kedysi ľudia ešte texty nepísali, ale keď začalo sa to nazývať literatúra. Na začiatku to boli zápisy faktov. Tie mohli byť napríklad nejaké oznamy alebo správy, návody na použitie. Tie správy mohli byť niekde uverejnené cez nejaké médium, vyhlásené niekde verejne. A potom začali písať aj vymyslenú literatúru pre zábavu, pre ponaučenie. A tá mohla byť lyrická, epická, alebo určená na hranie ako divadlo. A epická, teda príbehová, mohla byť krátka, stredne dlhá alebo dlhšia. A podľa toho začnú postupne všetky texty, ktoré objavia okolo seba, hovorím o prvákoch 6-ročných, triediť. Je to fiktívna alebo nefiktívna literatúra? Dostáva sa ak je nefiktívna, sú to fakty, dostáva sa k divákovi ku adresátovi cez nejaké médium, alebo je to určené ako informácia, iba ktorú si niekde nájde, povedzme ako návod na použitie pri nejakom predmete. To, čo sa nám tu sype, toto neočakávam, že by si preložila Petra celé, pretlmočila ten text, to je zoznam slovenských pojmov pre tretí cyklus, ktoré čakáme na 6. ročník základnej školy, kedy začneme deťom ukazovať aj odborné články, návody na použitie alebo komentáre, podcasty, reklamné texty s propagačnou funkciou a tak ďalej. A ja teda hovorím, že nie je na čo čakať, že deti majú mať oči otvorené od 1. ročníka. A to, čo nám štátne kurikulum sype postupne, tak my môžeme tie deti nechať aj postupne nachádzať, ale neoklieštiť ich. My im to otvoríme celé od začiatku. A majú 9 rokov, alebo povedzme tých prvých 6, čo je 6 až 12 ročné dieťa, majú celých 6 rokov na to, aby poobjavovali všetky detaily a preskúmali všetky druhy textov. Teraz sa nám tam nasypalo z 2. cyklu, to sú 4. a 5. ročník a teraz sa nám tam sype stále ešte 2. cyklus a niečo, čo je v našom štátnom kurikule pre naozaj aj prvákov, druhákov a tretiakov. Ale u nás je to len v Montessori svete, je to len súčasť toho všetkého, čo môžu spoznávať. Ešte poslednú vec. Potrebujeme im na to, aby mohli spoznať texty, sprístupniť aj písanie textov, pretože my nechceme, aby texty len tak čítali. Napríklad oznámenie, referát, reportáž. Tu nebudú chcieť možno čítať, ale viete, čo chceme pre deti? My chceme, aby sa cítili ako tvorcovia. Keď tvorili slová zo základu príponami, bola to zábava. Potrebujeme pre ne veľmi rýchlo viac.
potrebujeme, aby chceli také texty tvoriť. Napríklad reportáž. Ale teraz, ako to urobiť? Toto je tip pre vás. Toto nepoznáte. Vyberte si nejaký z tých listov zo stromu. Hociaký text by ste chceli vy napísať, povedzme reportáž. Nájdite si taký text niekde, kde sa taký dá nájsť, v novinách, doma niekde. Majte deti oči otvorené. Nájdete reportáž, alebo aj viacero reportáží. Urobte si analýzu, to znamená, urobte deti zvedavými, aby chceli vedieť, že ako je vlastne taká reportáž zostavená, čo tam je na úvod, je tam nejaká priama reč, aké sú tam časti. A teraz to príde. Skúste si vymyslieť, čo pre svoj vlastný text skopírujete a čo zmeníte. Ak ste našli reportáž zo športovej udalosti, vy môžete napísať reportáž zo života hmyzu. Môžete napísať reportáž o niečom, čo sa učíte na biológii. Pamätáte si, že v druhom cykle až od štvrtakov, piatakov sme chceli, aby používali jazyk pre učenie sa iných predmetov. Nie, prinesme im to hneď od začiatku. Oni môžu písať, môže to byť fiktívny text, založený na realite, ktorú oni poznajú. To znamená, ak sa učia o tom, o metamorfózach hmyzu, tak môže byť udalosť z kladenia vajíčok alebo odletu, alebo vyliahnutia lariev, alebo akejkoľvek udalosti, ktorá by sa mohla diať vo svete hmyzu. A deti si môžu zobrať text pôvodnej reportáže, ktorá mohla byť o športovej udalosti, zachovať formu a meniť obsah. Napríklad, nech sa hrajú s textami, nech menia časti textu, ktorý vidia pred sebou, hrajú sa s ním a sú tvorcami vlastných textov. To znamená, to, čo je tu dôležité aj pre iné oblasti, my budeme chcieť, aby mohli tvoriť, aby mohol ten jazyk slúžiť im od začiatku. Nečakáme na to po 4. ročník. Jazyk by im mal od začiatku slúžiť na reálne výtvory, aby ho používali, aby písali svoje texty, ktoré im budú na niečo, môžu potom odprezentovať to ostatným alebo vyvesiť svoj oznam na nástenku a môžu napísať vlastnú báseň a tak ďalej. Dôležitý tip pre vás, pracujte s nečistopismi. Deti by mali považovať za dôležité aj medzikroky na ceste ku konečnému dielu. Ale potom, keď príde ten moment, že chcete vytvoriť svoj čistopis, svoje definitívne dielo, doprajte si pre seba to najlepšie. Myslím tým vaše dieťa, aby si doprialo to najlepšie pre seba. Najlepšie papiere, najfantastickejšie fixy, alebo atrament, alebo perá, čokoľvek, čím môže písať. Doprajte si, aby to bolo krásne. A čo s tým príde? S tým prídu emócie, pretože to je moje dielo. Ja som napísal túto báseň. Sice som len zmenil rímy v pôvodnej básni, ktorú sme čítali s učiteľkou, ale táto je moja, lebo tie rímy na konci som vymyslel ja. A napísal som to na krásny papier a je to moje dielo. Čo myslíte, čo príde s tým? Je tu slovo pravopis. Prichádzajú detaily. Ak tam budú emócie, ak tam bude láska, ak tam bude dopraj si a zároveň chci, ak od seba, aj pre seba, aj od seba, chci to najlepšie, budú chcieť aj pravopis, budú chcieť tie naše y a tvrdé i dávať tak, aby to bolo krásne, aby to bolo dokonalé. Takže dokonalosť prichádza cez pocit, cez emóciu. Chcíme, aby chceli. To je ten rozdiel oproti klasickému prístupu. Tam sa dávno zabudlo na to, že tie deti by aj mohli chcieť. To, čo Maria Montessori objavila ako samozrejme jasné, že sa chcú učiť a chcú robiť krásne diela, len im to nepokazme. Jazyk sa dá naučiť len cez emócie. Potrebujú vedieť pracovať aj s vetou. Aby som o tom nehovorila veľa, poviem vám len, že máme pre prvákov materiál, ako začať písať vety hneď na začiatku, keď ešte len sotva poznáte slova. Pomôžte im, aby vynašli jazyk, aby vynašli vetu. Aj vetu potrebujú vynájsť sami. Ako? Aj vety sú vynález,
tak, že ak si ešte pamätáte túto pyramidku ako symbol podstatného mena, substantíva, tu je symbol slovesa, verba, teda slova, ktoré vyjadruje činnosť, pohyb, akciu. A my si teraz zoberieme do tejto našej hviezdy do stredu to slovo, ktoré vyjadruje, že sa niečo deje a budeme sa pýtať, kto to robí a použijeme podstatné meno ako subjekt, ale použijeme iné podstatné meno ako objekt, že koho alebo čo robí ten objekt. Teda ten subjekt, koho alebo čo robí. Čiže začneme tvoriť, kto robil, čo robil a na akom predmete to vykonával, koho čo robil alebo s kým, s čím. A tak ďalej cez otázky budeme tvoriť príbeh. Toto je pre prvákov, dokonca ešte pre predškolákov. Tvorenie vlastných príbehov. Počujete tam to, že tvorenie, čiže rukami, hlavou, vytváram si niečo vlastné. Deti od slov prechádzajú k vetám veľmi intuitívne, pretože začínajú rozumieť vzťahom medzi časťami vety, medzi vetnými členmi. Keby som vám mala ukázať, že kde sa v našom vzdelávacom koncepte deti dozvedia o vetných členoch, tak by sme šli až niekde do vyšších ročníkov, kde už ich to ani veľmi nezaujíma, pretože je to len analýza. Ale naše deti v Montessori svete sa s vetnými členmi stretnú ako prváci alebo predškoláci. Čiže majú veľa času na tvorenie vlastných príbehov. Teraz vám chcem rýchlo ukázať iba, že aké všetky slova môžu čítať prváci. Rôzne druhy slov, čiže rôzne slova rôznych slovných druhov. A v tomto prípade tu vidíte Y, naša téma slovenská. Máme ich rovno poskupinkované podľa nuans, kedy sa v akom slovnom druhu používa v akom prípade Y. Ale toto je práca, ktorú by málo kto dal do rúk prvákovi, pretože je to zložitá vec a treba najskôr 2 roky skúmať len tvrdé a mäkké spoluhlásky, čo je drobulinký výňatok z celku a deti to len demotivuje, pretože nevidia celok a majú pocit, že ja to nikdy nepochopím, ako to je v tej slovenčine s tým tvrdým a mäkkým i. Keď im ale dáme takúto tabuľu, na ktorú môžu doplňať, na prázdnu tabuľu doplňať papieriky so slovami, tak je to proste prvácké čítanie slov. Veľmi v podstate jednoduchá vec. Tuto to vidíte, ako to môže vyzerať. Aj tuto to vidíte. Jednoducho čítajú slova a ukladajú ich na miesto. Takto isto môžu čítať slová, ale pritom sa zaoberať jazykovými rodinami. A stále sú to prváci, ktorí jednoducho čítajú slova, ale ich duša je v tej chvíli oslovená tým, že náš jazyk patrí do nejakej rodiny. Ako sa to stalo, že vznikali rodiny jazykov? To bolo asi cez rodiny ľudí, ktorí nejako putovali a nejakú svoju rodinu zanechali za sebou. Ale jazyk putoval s tou rodinou, ktorá odišla a tak sme jazyková rodina. To sú všetko informácie, ktoré v štátnom vzdelávacom programe nájdete niekde vo vyšších ročníkoch. My to dáme malým deťom, pretože sú zvedavé na to, ako sa povie v rôznych jazykoch voda, alebo ako sa v rôznych slovanských jazykoch povie mlieko. A v podstate je to len mechanické čítanie, ale zároveň interpretačné a zároveň historické. Jednoducho čítanie so zmyslom. Dávame tým veciam zmysel, dávame tie veci v historických súvislostiach, tak aby sme oslovili dušu a predstavivosť. Stretnú sa napríklad s rôznymi gramatickými kategóriami podstatných mien a tak sa stretnú s tým množstvom kartičiek, ktoré môžu preskúmavať. V tomto prípade, ako sa tvorí množné číslo z jednotného, kedy sa tam pridá mäkké i, kedy sa tam pridá tvrdé i, teda y, kedy sa tam pridá e, v akom rode, čiže postupne sa dostávajú k ťažším a ťažším témam cez jednoduché čítanie. No a mala by som končiť, takže to, čo vám chcem povedať, je, že dávajme deťom reálne príklady, to znamená napríklad v jazyku je to skutočné gramatické a pravopisné javy, aby ich mohli objavovať, aby sa cítili ako lingvisti, bádatelia, vedci, ale ukážme im na začiatku všetko, aby mali na to dostatok času. Minimálne 2 roky vopred.
aby mohli objavovať. Kým prejdem k záveru, aby ste mali čas aj na nejaké otázky, tak sa nám tu nasype veľa tém, ktoré sa týkajú slov zo štátneho vzdelávacieho programu. Čo všetko sa ponecháva na druhý cyklus, tretí cyklus. Napríklad skúmať slovné druhy sa u nás necháva až na tretí cyklus, čo sú šiestaci až deviataci. A my teda toto všetko môžeme dať k nohám malým deťom. Všetko. Odborné termíny. Od prvého dňa v škole deti poznajú slovo substantíva. Aj podstatné mená. Slovenský, aj medzinárodný výraz. Odborné termíny patria tiež prvákom. Tieto veci chcem len veľmi v skratke, pretože do detailov nemáme čas ísť. Dôležité je, že chceme dať deťom texty a keď motivujeme cez príbeh o vzniku textov detí písať texty, budú zvedavé na vety. Keď budú chcieť písať vety, budú poznať históriu toho, kedy vlastne bol vytvorený náš jazyk a aké pravidlá v ňom platia, budú chcieť hľadať slová pre svoje vety a keď budú hľadať slová, tak sa dostanú aj ku skúmaniu hlások, pretože budú hľadať slová a budú sa zaoberať hláskami v nich. Takto je to všetko prepojené a takto im môžeme dať na jednoduché práce zložité témy, ako sú v slovenčine vzory, alebo povedzme tu je spodobovanie dub. Číta sa to rovnako, píše sa to inak. Môže to čítať prvák. Je to téma pre oveľa vyššie ročníky, pre tretí cyklus. Na toto teraz veľa času mať nebudeme, ale myšlienka je, že štátny vzdelávací program si preštudujte vy. Dôverujte Montessori konceptu, pretože my deťom dáme celok, odborné pojmy, reálne výzvy, súvislosti a inšpirujeme ich skúmať. A podporte deti, aby mohli tvoriť reálne výstupy. A nemusíte sa báť, že by nenaplnili štátny vzdelávací program. Toto, čo tu ešte predsa len mám, sa týka naozaj nášho vzdelávacieho centra Monteplus, ktoré vytváralo koncept slovenského jazyka pre Slovensko a preto sme museli do originálneho Montessori konceptu od Márie Montessori vložiť zo pár vecí, ktoré sa týkajú naozaj nášho jazyka. Robili sme to veľmi s citom a opatrne, pretože si nedovolím zasahovať do Montessori konceptu, ale chcem vám to veľmi skrátke ukázať kvôli tomu, že môžete pochádzať z nemontessori prostredia a hľadať spôsob, ako vytvoriť niečo, čo je v súlade s Montessori, ale nie je to tam. My sme napríklad vytvorili takéto dohody, ktoré sú vlastne malými príbehmi z histórie nášho kodifikovaného jazyka. Vytvorili sme množstvo dohôd, ktoré prinášame ako z historického pohľadu ako príbehy zabalené v takejto krabičke previazané s mašľou, napísané krásnym písmom na krásnom papieri, aby deti mali nadšenú dušu pre tie naše zložité pravidlá nášho flektívneho jazyka. A keďže naše deti v slovenčine potrebujú skúmať tie tehly ešte niekoľko rokov základnej školy, tak sme pre nich vytvorili na túto tému špeciálny materiál, aby skúmať ho bolo zaujímavé. Nie len, že existujú krabičky so slovami, ako sú homonýma, synonýma, čo je tradičné, nie len, že hľadajú rôzne zaujímavé slova v slovníkoch, ale vytvorili sme napríklad takúto špeciálnu truhlicu, v ktorej sú takéto rôzne truhlice, v ktorej sú tie dohody previazané mašľou, ktoré deti môžu čítať s bázňou, neviem, ako to preložíš, Peti, s obdivom, že wow, takto vynašli ten náš jazyk. Toto je príbeh nášho jazyka. Je ich veľa a toto je naozaj už posledný slajd, ktorý vám chcem povedať. Je tých dohôd veľa, vytvorili sme to veľmi v duchu Montessori, ale myšlienka je, prinášajte tie veci deťom nie na silu, ale s oduševnením. Prinášajte im to tak, aby videli, už toto dávame prvákom do rúk tie truhlice, aby videli na začiatku veľký celok a mohli sa ním nadchýňať. To, čo vám chcem povedať na záver, je, že Montessori je prirodzene reformná pedagogika.
že moderné reformy, napríklad aj reforma školstva, túto reformnú vedeckú pedagogiku dobiehajú, pretože Mária Montessori ju postavila ako vedeckú, tak ju nazvala Mária Montessori, pretože ju postavila na pozorovaní dieťaťa. A teda Montessori pedagogika obsahuje naozaj všetky prvky nášho reformného vzdelávacieho systému, ako učenie sa v cykloch, čiže postupne, len my na to ideme inak postupne. Kompetencie pre 21. storočie. To znamená, že sa deti učia používať tie vedomosti v praxi pre svoj život. Samostatnosť žiaka, opakované prepájanie súvislostí, tvorivosť a zaangažovanosť žiakov, tvorivosť, aby oni tvorili, zaangažovanosť, aby chceli. A Montessori nám nielen ukazuje, že sa to dá, že cez Montessori naplníme štátny vzdelávací program, ale Montessori nám ukazuje, ako sa to dá robiť. Montessori nie len, že naplní štátny vzdelávací program, ale má odpovede na to, ako to urobiť. Pretože neučí deti detaily, ale kľúčové fakty. To už viete. Montessori teda nie je alternatíva k reformnej pedagogike, ale je to spôsob, ako ju naplniť. Zmysluplne a vývinovo správne v tom veku, kedy dieťa to potrebuje dostať nejakým spôsobom, tak mu to dáme tým spôsobom, ktorý je pre prirodzený a ktorý ho nadchne. A preto moje posledné slova budú, že Montessori to nie je návrat do minulosti, ale je to najlepšie z minulosti pripravené pre našu budúcnosť. A ja som naozaj hlboko presvedčená, že aj dnes v dobe umelej inteligencie bude Montessori pedagogika naozaj pedagogikou budúcnosti. Pretože keď príde umelá inteligencia a všetky detaily budú naše deti mať v budúcnosti vo vrecku, v mobile, tak bude o to dôležitejšie, aby počas základného vzdelávania dostali kľúče a súvislosti a všetky tie detailné vedomosti, ktoré dostanú z umelej inteligencie, si vedeli zasadiť do celku toho mesta, ktoré som sa vám snažila teraz trocha priblížiť na oblasti jazyka. Takže to je odo mňa všetko. Nemáme veľa času, kým nás vypnú. To ma mrzí, to je môj problém vždy. Ak budete mať nejaké otázky, ktoré by ste chceli položiť a nestihli, tak dúfam, že sa bude dať nájsť niekde kontakt na niekoho z nás, Zuzka, že kde sa dajú poslať. Určite áno. Ak máte, môžete položiť teraz. Jestli někdo, já teda chci poděkovat hlavně Veronice. Wow. Já chci, tady jsem si zapsala, chceme, aby chtěli. No já bych chtěla, abys byla moje učitelka. A aby všechny ty emoce si ve mně to učení vyvolávalo. Pokud máte nějakou otázku, tak máme asi tak 5 minut. Ale mám tady jednu otázku, která byla v chatu, byla od René. What about comprehension? Takže co s porozuměním? Asi je to jako veliké téma. Porozumění textu, předpokládám. Asi ide o postupné čítanie, postupné úrovne čítania, kedy som spomínala gramatické čítanie, interpretačné čítanie, kedy deti ešte nečítajú nahlas, alebo klasifikačné čítanie, ale už sa učia rozumieť tomu, čo čítajú. Takže nemusia čítať nahlas, ale napríklad priraďujú kartičku alebo zahrajú nejaké divadielko. A máme celý systém materiálov, ktorý sa dá spoznať asi na kurze jazyka, ktorý je vyslovene určený na to, aby deti odsprevádzal až k čítaniu s porozumením a síce čítaniu akéhokoľvek textu, ktorý chytia. My naozaj chceme a máme na to didaktický rad materiálov, aby deti už malé, deti si mohli chytiť do rúk akýkoľvek text a odsprevádzame ich tým, aby mu dokázali porozumieť. Tí, ktorí ste z Montessori prostredia, tak hovorím o definičných knižkách a hovorím o tabuliach s otázkami k dejinám, čo sú vlastne jazykové materiály, cez ktoré postupne sa deti učia dostať do rúk akýkoľvek text
a vedieť napríklad v prípade tabul k dejinám priložiť ho k správnej otázke, čiže identifikovať, o čom sa v tom texte vlastne píše. No je to jednoducho didaktický rád, máme na to materiály aj na túto oblasť. Ak to bola otázka na čítanie s porozumením. Aha, tak snad ano. Pak máme další otázku v chatu. René píše děkuji. Tak to asi bylo ono. Další otázka v chatu je, jestli studenti už umí číst, když přijdou do elementary, do 6 až 12, a pokud ne, jak dlouho trvá, než se naučí číst jako ve slovenštině. V ideálnom prípade vedia z Montessori škôlky. V realite často nevedia a vtedy chceme, aby sa naučili čítať veľmi rýchlo, takže dávame im na začiatku príležitosť spoznať hneď všetky písmená, hneď všetky hlásky a čítať tie reálne texty, tie slova, ktoré som sa vám snažila ukázať. A nečakáme naozaj na to totálne čítanie. To znamená, že deti čítajú intuitívne, čítajú gramaticky, to znamená, očakávajú, čo v tom texte bude. Pracujú s kartičkami slov, ktoré povedzme potom zahrajú v zmysle interpretačného čítania alebo vykonajú nejakú aktivitu. Máme celú sadu, to máte asi vo všetkých jazykoch na svete, predpokladám, aj pre slovenčinu sme ju my vytvorili, sadu kartičiek slovným druhom. Je to množstvo krabičiek, kde deti čítajú len slovo, potom druhé slovo a ešte ďalšie slovo a ďalšie slovo a ďalšie slovo a zostavia z toho vetu, ktorá im povie, čo majú urobiť. Napríklad, čo tam je, Andrejka, povedz mi rýchlo, alebo Zuzka, ty vieš, zaujímavú aktivitu, ktorú prváci môžu vykonať. Nakreslite pravouhlý trojuholník a vygumujte rovnoramenný trojuholník, ktorý ste pred chvíľkou nakreslili, keď vám to tá beta zadala. Skrátka, zaujímavé aktivity, ktoré môžu potom vykonať, ale najskôr si vytvoria tú vetu zo slovíčok. Čiže existuje množstvo aktivít, na ktorých deti sa učia napríklad, povedzme, aj tvoriť vety, učia sa slovné druhy, v skutočnosti sa učia len čítať. Takže naučia sa čítať približne tak rýchlo, ako akýkoľvek iní prváci, len to robia inou cestou. Ešte by som povedala, že možno rýchlejšie, ale iným spôsobom, ale pokiaľ by šlo o úroveň, že čítajú rovnako ako akýkoľvek iní prváci, len to robia zábavným spôsobom a popri tom sa učia napríklad slovné druhy. Takže náš prvý cyklus hovorí štátny vzdelávací program, že deti by mali spoznať len časť zo slovných druhov. Realita je taká, že sa v Montessori prostredí učia čítať na všetkých slovných druhoch, pretože si ich triedia a čítajú si, ktoré slova do toho slovného druhu patria a potom z nich tvoria vety. Takže stále sú na svojej úrovni, učia sa čítať. Len náhodou už spoznali aj slovné druhy a vlastne tvoria už aj vety. Děkuju. Už za minutu se máme vrátit. Za minutu tento workshop končí a máme se všichni vrátit do hlavního Zoomu. Takže pokud byste ještě... Děkujeme, Veroniko. Ano, teď to čtu všechno z chatu, ale bylo to úžasné. A určitě si všichni, vy, kteří... Slovenština i čeština jsou si podobné a jsou hodně těžké, ale všechno si to můžete vlastně jako zajímalo by mě vlastně, jak to bude fungovat ve vašich jazykových systémech a jestli máte svoje jazykové materiály a doufám, že Veronika byla nějaká inspirace, jak kreativní může být
každá ta jazyková oblast, jak prostě vaše výcvikové centrum si muselo jako uspořádat nějaké, nebo vyrobit vlastně nějaké jazykové materiály. A teď, abychom dodrželi ten plán té konference, já to teď budu říkat v češtině, aby to Péťa mohla přeložit, tak vás všechny poprosím, abyste se vrátili do té hlavní místnosti. To znamená, tady odsud odejdete a znova si najdete, já jsem to dala teď do chatu, znova půjdete do toho hlavního main roomu té konference, tam vás čeká hezký závěr s náma všema, nějaké překvapení a taky nějaké informace o certifikátech, které dostanete z této konference. Takže vám všem moc děkuju. Thank you all very much for joining. And please come back to the main room of the conference to get a present and to say goodbye to everyone. Ďakujem, Zuzka, aj všetkým ostatným. Děkujeme moc a ještě jednou sdílím ten Zoom. A děkujeme naší tlumočnici Petře, protože je skvělá. Thank you to Petra, the translator, because she's great. Ďakujeme, Peti.